Čaute ľudia, moje meno je Ivo a vítajte u nového videa, alebo ja som Ivo, alebo moje meno je Ivo, ja neviem, ako sa vám to viac páči. V škole sa ma pýtate, že Ivo, prečo si sa neprivítal s ľuďmi u minulého vlogu? Ivo, prečo si sa neodzdravil s ľuďmi u minulého vlogu? OK, o tom to bude video. Ideme na to. Takže, bol dobrý deň, bol piatok a natáčal som proste video. Chcel som natočiť vlog. Som nevedel, čo mám natočiť a musel som už niečo natočiť po týždni a niečo. Takže, normálne točil som vlog a potom, keď už som prišiel do toho obchodu, mimochodom, toto video už točím asi po 20. krát. Ani ma to už nebaví, proste práve celé to isté. No, to je jedno. Proste išiel som takto do obchodu. Takto. Natáčal som videjko. Natáčal som proste videjko. Povedal som. Čaute ľudia, moje meno je Ivo. Som nepovedal. Proste som točil, ako keby video. A proste, ja som, viete, čo som tam ten obchod, som tam začal tancovať. Tak náhodou sa mi, buď ja som to zrušil a som kriplavý, alebo sa mi to zrušilo samé. Ale za to nemôžem. Dobre. A potom som vlastne ako keby pokračoval v tom vlogu a ja som si vlastne všimol, že ty kokos, však ja som to vlastne zrušil, to natáčanie. Ja som ale... Nič. A proste počas natáčania, no toto už sa netýka toho, mi spadol môj tablet, áno. A ja som to vravel vo vlogu, že mi spadol tablet. Proste mi spadol, ako proste najväčší frajer, proste mi odletel takto z ruky. Chápete, keď vám proste spadne vám mobil, bum bum plask, rozondie sa vám displej. No, tak mne sa rozondil tablet, sice nie je displej, ale proste viete čo, tento rožík tak proste úplne proste takto, hej, tu mám niekde tablet, no tam mám tablet. A niekde na rohu je to proste takto poškrabané, ja bam, bam, bam. OK, no, dosť týchto... Pokiaľ by ste chceli, aby som to video natočil, alebo lepšie povedané vydal, hoďte 15 lajkov, aby som videl, že chcete, aby som to video vydal. Alebo nie 15 lajkov. Napíšte radšej do komentárov, hej? Či chcete, aby som to vydal, to video. Dobre, pokiaľ sa vám takéto štýly videí páčia, dajte odber a like. Mám už nad 80 odberateľov, som vám veľmi, takto som vám vďačný. Takto. Ach, čo ešte povedať? No, toto. Môj kamarát chcel, aby som proste jeho kanál spomenul vo videu. Tak dobre, jeho kanál máte v popisku, alebo proste pozdravím ho a môžete si ho rovno nájsť. Čau Jango. Čau Jango. Ahoj, čaute. Mobilo.